V mnohých firmách je hodnotiaci rozhovor považovaný za akési nutné zlo. Zamestnanci sa ho nezúčastňujú radi, pretože v ňom nevidia žiadnu pridanú hodnotu, nevidia, že by ich to niekam posúvalo, nevidia, že by hodnotiaci rozhovor mal nejaký význam alebo zmysel pre ich rozvoj alebo rozvoj spoločnosti. Napriek tomuto negatívnemu hodnoteniu môže byť dobre urobený hodnotiaci rozhovor veľmi dôležitým elementom, ktorý môže pomáhať rásť zamestnancovi, oddeleniu, ale aj celej firme. No a aby to tak bolo, tak je dôležité prirodzene dodržiavať určité základné kroky alebo princípy, ktoré nám môžu dopomôcť k tomu, aby sme naozaj z hodnotiaceho rozhovoru dostali čo najviac. No a o tom, ako by mal hodnotiaci rozhovor prebiehať, respektíve akými prvkami, princípmi alebo zásadami by sa mal riadiť, o tom budeme hovoriť v dnešnom videopríspevku. Vitajte, moje meno je Martin Prodaj a v nasledujúcich minútach by som s vami chcel prebrať jednotlivé kroky alebo postupnosť krokov, ktoré je potrebné urobiť alebo dodržať, pokiaľ naozaj chcete z hodnotiacich rozhovorov získať čo najviac. Niekde úplne na začiatku je veľmi dôležité mať pomerne jasno v tom, čo budete hodnotiť. Či budete hodnotiť správanie, výkon, vlastnosti, kompetencie. Ak to budú kompetencie, aké kompetencie to budú? Budú to kompetencie, ktoré by sme mohli zaradiť do kategórie soft skills, alebo tých mäkkých zručností, ako je napríklad komunikácia, zvládanie stresu, riešenie konfliktov, alebo to budú kompetencie alebo zručnosti, ktoré by sme zaradili práve do tej druhej skupiny, tzv. Hard skills, ako napríklad ovládanie nejakého počítačového programu, nejakého procesu v spoločnosti a podobne. Je dobré, aby ste mali jasno v tom, aké tieto kritériá budete pri hodnotení používať, aby ste sa, pokiaľ už bude samotný proces hodnotiaceho rozhovoru prebiehať, aby ste sa k ním mohli vrátiť. Okrem toho je takisto veľmi dôležité, pokiaľ začínate s procesmi hodnotiacich rozhovorov, alebo respektíve s procesom hodnotiacich rozhovorov, aby ľudia, ktorí budú hodnotení, aby zamestnanci, ktorí budú hodnotení, aby mali jasno v tom a vedeli, v čom vlastne budú hodnotení. Aby sa vám nestalo, že keď naozaj po nejakej dobe od započatia toho procesu hodnotiacich rozhovorov sa dostanete k samotnej situácii vedenia hodnotiaceho rozhovoru a váš človek, s ktorým ten rozhovor vediete, ten hodnotený, si jednoducho nebude vedieť, môcť vybaviť, čo tam vlastne robí, nebude si vedieť vybaviť, že je vlastne v niečom hodnotený. Preto je veľmi dôležité, úplne na začiatku je to ako pri zapínaní prvého gombíka na kabáte, uvedomiť si alebo dať si nejakým spôsobom na papier, upratať si v hlave myšlienky ohľadne toho, čo budete hodnotiť, aké sú to kritéria, ako to budete merať, tú danú vlastnosť, zručnosť, kompetenciu, či sa vôbec dá merať, či budete používať na to nejakú škálu alebo nejakú inú metriku. A samozrejme takisto je veľmi dôležité, a to ešte raz opakujem, aby ľudia, ktorí budú hodnotení, vedeli, že sú hodnotení, respektíve, že budú hodnotení a že niekedy v budúcnosti práve to, v čom sú hodnotení, bude predmetom nejakého hodnotiaceho rozhovoru, ktorý napríklad môže byť, respektíve výsledky toho hodnotiaceho rozhovoru, môžu byť naviazané a v mnohých spoločnostiach to tak aj naozaj je, že sú naviazané napríklad na nejakú odmenu, nejaký benefit a tak ďalej. Takže krok číslo 1, mať jasno v tom, čo vlastne chcete hodnotiť a mať vytvorenú nejakú metriku, ako danú vlastnosť, kompetenciu, zručnosť budete merať. Nie každá vlastnosť alebo kompetencia je merateľná v nejakých presných, exaktných číslach, ale ak aj nie je, aj také parametre alebo také kompetencie sa dajú do toho hodnotiaceho modelu zahrnúť, len je potrebné opäť o tom informovať. Takže predstavme si situáciu, že máte vytvorený nejaký hodnotiaci model, zamestnanci vedia, že sú hodnotení v daných kategóriách alebo oblastiach, prebehne nejaké obdobie a prichádza ten čas, kedy vlastne to obdobie musíte nejakým spôsobom vyhodnotiť v závislosti od tých parametrov. To znamená, že pozývate ľudí na samotný hodnotiaci rozhovor hodnotených, aby ste s nimi prebrali to, čo sa za ten čas udialo, aby ste s nimi prebrali to vaše pozorovanie, tie výsledky, čo ste vlastne v tom hodnotení zistili. Takže
Druhým krokom je vlastne realizácia samotného hodnotiaceho rozhovoru. Tu je veľmi dôležité nejakým spôsobom spomenúť, aby ste vytvorili príjemné pohodové prostredie. Aby to naozaj zamestnanci nebrali, že sa bude jednať o niečo, kde budú kritizovaní, kde im budú vyčítané nejaké chyby a tak ďalej. Toto sa práve častokrát stáva a to práve spôsobuje taký ten negatívny postoj. Ale je dôležité povedať, že hodnotiaci rozhovor je práve priestorom na také kľudné, pokojné stretnutie bez výčitiek, útokov, slovnej agresivity, kedy v podstate jeho základným cieľom je, aby ste toho zamestnanca oboznámili s tým, ako ho napríklad vnímate vy, jeho kolegovia, celé oddelenie alebo celá firma, a aby ste z tohto hodnotenia dokázali vytiahnuť nejaký ďalší rozvojový plán. Skutočne, hodnotiaci rozhovor nie je priestor na to, aby sa vyčítali nejaké chyby. Môže sa na tie chyby poukazovať, ale podľa možností objektívne, fakticky a za tým zámerom, alebo s tým zámerom, aby sa z danej chyby alebo nedbalosti, ktorá sa mohla počas toho hodnotiaceho obdobia vyskytnúť, aby sa dokázalo si zobrať z toho nejaké ponaučenie, aby ten človek vedel, povedzme, čo má robiť a čo nemá robiť, ako to má robiť a tak ďalej. Takže tým druhým krokom je skutočne vytvorenie nejakej pohodovej atmosféry a je dôležité, aby aj od vás išla taká komunikácia do oddelenia, do firmy, aby tí ľudia vedeli, že hodnotiaci rozhovor nie je niečo, kde im, tak povedec, budete pucovať žalúdky, ale že je to práve priestor, vďaka ktorému sa môžu posúvať ďalej. Keď už začínate hodnotiaci rozhovor, ďalším krokom je, aby ten človek, ktorý za vami prichádza, aby mal jasno v tom, čo vlastne môže od toho rozhovoru očakávať. Častokrát sa totiž stáva, že ľudia prichádzajú za svojim nadriadeným, prídu k nemu do kancelária, teraz sú vystresovaní, vyplašení, pretože nevedia, čo sa bude diať. Hej, a zrazu manažer povie, tak tu máme nejaké hodnotenie, ten človek vôbec netuší, že nejaké hodnotenie manažer má, vôbec nevie, že to, čo vlastne práve teraz prebieha, je hodnotiaci rozhovor a tak ďalej. Takže skúste sa skutočne tomuto vyhnúť, aby ľudia vedeli, čo ich čaká, aby sa vedeli na to pripraviť. A keď už dochádza k samotnému hodnotiacemu rozhovoru, aby ten človek, keď sa s vami stretne tvárou v tvár, aby vedel, že tých nasledujúcich 45 minút, čo bude obsahom toho hodnotiaceho rozhovoru a čo bude jeho výstupom, jeho cieľom. A ešte raz opakujme si, cieľom hodnotiaceho rozhovoru je poučiť sa alebo reflektovať nejaké medziobdobie alebo nejakú minulosť. Z tejto minulosti si zobrať nejaké ponaučenie alebo nejaké trendy a vytvoriť, povedzme, akčný plán alebo rozvojový plán, aby sa ten človek nejakým spôsobom posúval ďalej. To je cieľ hodnotiaceho rozhovoru. Posun toho zamestnanca o trošku ďalej, než bol, povedzme, pred pol rokom, troma mesiacmi alebo rokom. Takže oboznámiť ho so cieľom rozhovoru. No a potom samotne dochádza k tomu kľúčovému, k tomu, čo je gro hodnotiaceho rozhovoru, a to je vlastne predostretie toho obsahu hodnotenia. To znamená všetky vaše pozorovania, údaje, dáta a prípadne ich samotná interpretácia. To je to, čo tomu človeku môžete odkomunikovať. V čom bol hodnotený, ako si viedol, ako vy si interpretujete tieto výsledky, aby teda ten človek vedel, ako sa na neho pozeráte. Dôležité je povedať, že v tomto okamžiku hodnotiaci rozhovor ani zďaleka nekončí. Mnoho hodnotiacich rozhovorov totiž postráda jednu zásadnú vec, ktorá nasleduje po tejto časti, kedy manažer predkladá svoje hodnotenie svojmu zamestnancovi. A to je sebahodnotenie zamestnanca. Jednak je dôležité, aby ste tomu zamestnancovi, tomu hodnotenému človeku, dali priestor na to, aby sa mohol nejakým spôsobom vzťahnuť k tomu, čo ste mu predostreli, teda čo počul práve. A takisto je ale veľmi dôležité, aby ste poznali jeho pohľad na seba samého, jeho pohľad na jeho prácu, na jeho komunikáciu s kolegami, so zákazníkmi a tak ďalej. To jeho sebahodnotenie môže vychádzať samozrejme z tých kompetencií alebo z tých kritérií, ktoré už máte v tom hodnotení, v tom procese zakomponované. To znamená, že vlastne v rámci toho hodnotiaceho rozhovoru získate akoby dva pohľady, respektíve sú na stole dva pohľady. Jeden
kvázi objektívny, manažerský, ale je tu aj ten druhý subjektívny, toho hodnoteného. Ideálne je, keď sa tieto dva obrazy takmer zhodujú. To znamená, že manažer povie, áno, hodnotenie nám ukazuje, že si veľmi dobrý v komunikácii so zákazníkmi, a zamestnanec takisto povie o sebe, áno, myslím si, že som veľmi dobrý v komunikácii so zákazníkmi. Všetko v poriadku, je to jasné, hodnotenia sa zhodujú, ideme ďalej. Ale trošku problém nastáva vtedy, pokiaľ tie hodnotenia sa diametrálne rozlišujú. A to je práve ten priestor, kedy by manažer, ktorý hodnotí svojho zamestnanca, a zamestnanec mali o tejto skutočnosti komunikovať. Čo je to, čo spôsobuje, povedzme, manažerové pozitívne hodnotenie a zamestnancovo negatívne, alebo naopak. Rozobrať to, rozpitvať tú skutočnosť, dostať sa k jadru veci. Takže hodnotiaci rozhovor nie je len o tom, že manažer prináša nejaký balík dát, informácií a tie predostrie zamestnancovi, ale je to aj o tom, že zamestnanec sám dostáva priestor na to, aby sa zhodnotil. Ďalším krokom veľmi dôležitým, a tu už sa dostávame k tomu cieľovému stavu alebo k tomu, čo je cieľom hodnotiaceho rozhovoru, je vyvodiť z toho nejaké závery. Opäť je dôležité naozaj, aby tá atmosféra toho hodnotiaceho rozhovoru nebola nejaká vyčítavá alebo agresívna, aby ľudia neodchádzali demotivovaní z tých hodnotiacich rozhovorov. Ide o to, aby tá analýza, ktorá práve prebehla, hodnotenie, sebahodnotenie, ktoré povedzme, je výsledkom nejakých pozorovaní, možno tam byť nejaké testy, 360, iné rozvojové nástroje tak ďalej, alebo diagnostické nástroje, aby sme vedeli z týchto údajov, z týchto dát vytiahnuť nejaké konkrétne kroky, ktoré nám spôsobia, že povedzme za ďalšie 3 mesiace alebo pol roka ten zamestnanec bude niekde inde. Ideálne bude posunutý práve v tých rozvojových oblastiach alebo v tých hodnotených oblastiach, v ktorých bol napríklad nejakým spôsobom slabý alebo slabší. Takže veľmi dôležité je dbať na to, aby hodnotiaci rozhovor obsahoval nejaký výstup, v čom sa má ten človek zlepšiť, kde je priestor na jeho rast, čo by mu ten manažer doporučoval. A dôležité je taktiež povedať, že nie len čo, ale aj ako. Ako by to ten človek mal urobiť. Čomu my ako manažer vieme ponúknuť. Možno nejaký coaching, mentoring, nejaké školenie, nejakú podporu alebo pomoc. Rovnako aj firma ako taká spoločnosť môže pre neho niečo urobiť. A to je dôležité v rámci toho hodnotiaceho rozhovoru spomenúť, aby ten človek vedel, že keď odchádza s nejakým hodnotením, ktoré povedzme nemuselo byť úplne pozitívne, môže to doľahnúť na toho človeka, aby vedel, že tá situácia je riešiteľná, že sa môže rozvíjať a že od tých ľudí, manažera, oddelenia, od firmy dostane práve tú pomoc, ktorú potrebuje, aby naozaj mohol sa ďalej rozvíjať a ďalej rásť. No a samozrejme je dobré alebo je dôležité, pokiaľ tento výstup neostáva v nejakej slovnej podobe, ale je dobré, pokiaľ tento výstup v podobe nejakého akčného plánu, nejakého dokumentu dostane do ruky nielen teda ten manažer, to je samozrejme, ale takisto aj ten zamestnanec, aby s tým mohol pracovať v budúcnosti. Ja keď robím hodnotiace rozhovory, tak je dobré, aby tí ľudia dostali nejakú správu, nejaký výstup z toho, s čím môžu ďalej pracovať. Hovorím, položte si to na stôl, dajte si to do šuflíka, pozrite sa občas na to, pripomente si to, čo akoby vyliezlo, alebo teda vyšlo z toho procesu hodnotenia a pracujte na tom, rozvíjajte sa, aby naozaj, keď prebehne nejaká doba 3, 6 mesiacov, 3 štvrte roka, rok, aby ste o rok boli niekde inde, než ste v tom okamhiu, kedy ten hodnotiaci rozhovor prebieha. Takže toto sú také základné, veľmi jednoduché kroky, ktoré vám môžu pomôcť nejakým spôsobom vytiahnuť z hodnotiaceho rozhovoru čo najviac a skutočne smerujú k tomu, aby ten hodnotiaci rozhovor bol prínosným a dôležitým nástrojom, ktorý vám môže dať veľkú výhodu nielen pre vás, ale aj pre vašich zamestnancov, oddelenie a celú firmu.